Clap. Find the clap, create clap. Okay, clap. Come tu. This might be a good place to land. Mi fajt, ja tu niekto je. Pa. Zbraň, halo. Modšiek zbraň. To niečo. Spravo tu padalo, nič tu kopy není. OK, mám 3 náboje do alternátoru a 18 nábojov do hemlocka. A jak sa tady dostaneme vlastne preč? What the fuck? Tu je nejaký gejzir. OK. Počkaj. Porno predátor. Ľudia! Ako vzácni sú? Bohužiaľ, nikto. 7 skladov, to je... Nikto. Zas bude plač? Aj kokot bude plač. Nebude plač. Už sa nerozumiem pri tej hre. Jak je možné, že 7 skladov... 7x3 je 21. Minus 3 je 20... 18. 18 ľudí je proti nám. A nie sú tu. Nikde. To je extrém. To nie sú došlo. Je tá brejta. Takže ma najebe do boku niekde. Čo tu rozkladáš? Normálne ja to odinštalujem do piče, fakt. Jasné, sonar. Načo? Mohli reloadať všetkým, proste vidieť ze steny a boli by sme v pohode. Bude bu na Pathfindera. Reload, down.
a ideme na to, chlapci. Prečo púšte záznam z boje? Drop me one battery, please. Battery. Proti. Nič. Battery drop, please. Battery. Mi dropol proste. I need big one. You are the Apex champions. Dobré video, dávam like. Skoro ma dobehli. Yeah.